Ja som potom v juliu bol, konc julija 90 ešte raz v Nutskom ministerstve, so bych sa přesvedčil, kadaloko, že naše odpolady v zrečení sfixované. A tu tamnejší štátny sekretár Knez Štíf je mi pravil, dotal tam ničo Nutska nestej. A to je mi očasvo, dokud sú či zaposlanci mi pravili, da přijde zviestosť Nuc. Nech som sa ja toho človeka prašal, hača môžu je načisk, abo ten stav toho zrečenia níže sobu krynč, so bo ja to sam si prečítal, tu ja nesem dostal. Tu som sa ja potom podľa tej sekretárky uprosil, když je on dával bez toho, so ona to smiela. A to je mi čorno nabivem v opodstatnivo, že tam ničo Nutska nestej. A potom som ja doma jeho frustrovaný a som samsne v okomík napísal môj prvný fax v mojom živeniu. Ničo druhé tedy ešte dalo ne. Zas mi ja na Blido Schäuble Krause písal naše očakovania, naše žadania a chceme mi byť zakotvení v tutom zrečeniu. A fakt je sa stalo, že v posledním okomíku sú tiež ďalšie zaposlance tomu dopomali, že sme mi dostali jednu tak menovanú protokolovú notíciu tým kultúrnemu zákonne, když tam Nutského stavu. A to by je za nás svet umožace, co hodlá. My sme z tute protokolové notíciu docpili, že v našim páde má tež zjazkové kniežerstvo jednu celostatnú zamovitosť napřečo Serbam a dobí minimálne serbskú reč a kultúru spichovať. To tam Nutska stej, že máme svobodné právo svobodno uznača a práva naše struktury si sami spec a zastupníctva tež, to je všetko jasné. A tutun artikel byše ten základ za založenie załožby za serbský ľud, když je lito požiše 91 sa potom založíva jako ten financiálny fundament serbského příchoda. My sme te institúcie serbské, ki sú šie existovali z leta posta 51, zašlo let stotka, te sú mieli šie strach, so one zajdu, so one falovacích penesla nebudú dále existovať, etc. My sme docpeli, že sme je mohli zakovať a že sme tú struktúru a te statne zrečenie podpísať mohli za založenie załožby za serbský ľud, a to je ten garant příchoda, za tú institucionálnu rámy, ki same v každém páde dále trebaja, a to až v džencinžu a tež v příchode.